Ukážeme si, ako na bustri dať dole gumu a budeme opravovať defekt. Takže prvé potrebujete takéto veci. Tu si pridvihnete koleso a pomaličky začnete vyzúvať. Až kým koleso úplne vyzujeme von. Dobre. Teraz pomôžeme spodným. Chytíte si dušu. Tak, koleso máme vonku, vyberete dušu. Ďalšie sa nahodí duša do kolesa a vkladáte. Šlajfík, vložiť dušu pomaly do kolesa a pomaly obúvať. Sme nahádzali, to stačilo. Keď máte koleso nahodené, podrite sa z opačnej strany, aby vám neprečnievalo do kotúčovky. Pekne vytlačate. Tak a kolobežku už len postavíte a dofúkate. Tak, koleso máme nahodené, vidíte, tvrdé všetko. Hej. A teraz neuveríte, ale nenahadzoval som dušu z Kugo Booster, ale Xiaomi Pro z tejto kolobežky. Takže není problém vyzoť gumu, nahodiť pročkovú dušu, môžete si ich nakúpiť koľko chcete. A sú ešte sú aj tuším lacnejšie. A vidíte, že perfektne drží. Tak, koleso nahodené.